No a som zase na prechádzke. Vyšiel som odtiaľto a idem sa pozrieť túto cez tieto húštiny. Či tu nestretnem tých vlkov. Dobre to tu je. Tam má húština. Tak. Jej, dobrý chodník. Ale tu nie sú stopy a nejaké srnky. Aha, tu sú tie betóny. Dobre chodničky. Keby som stretol vlka, tak som si zobral so sebou dýku, aby som sa mohol ubrániť. Ešte dobrá, taká parádna. To som si za komunistov kúpil. No, dobre. Odložíme, vlka nevidím. Ale poznám jedného vlka. Erika. Ten býva na našej ulici. Stromy drevené. Už by som si mohol aj niečo inšie vymyslieť. Tu sú ešte suché listy. To tu je všetko pochodené lesnou zverou, samé chodničky. Žiadne zviera som nestretol. Som tu stretol aj líšky. Sem tam ma tu vyplašia bažanty, ale to hen tam na tej lúke. Tu som kopu stromov zasadil, tak som zvedavý, čo mi vyrastie na jar. A potom, či to prežije, musím chodiť potom polievať, lebo býva tu moc sucho. Strom spadnutý. Len tam ďalší. Bude lepšie počasie. Tam mám lipu a jeden strom padol na lipu. Tak idem to musieť ísť uvoľniť. Aby tá lipa dobre rástla. Tu som nejaké kaštany zasadil a orechy. Človeče, odlomil konár, keby mi spadlo na hlavu, nemám prilbu so sebou, lebo mám čapicu. Tuto to zhorelo vtedy. Tuto som ja, neviem, či ma dobre vidíte. Tak. Hrozda na cvičenie. Alebo tu, neviem, čo to tu majú. Chlapci možno niečo si urobili. Reťaz na strome. Tu mal niekto také vrece na tej reťazi, zavesené, také čierne, a to mal na boxovanie urobené. To chodil trénovať, alebo neviem čo. Či boxer, alebo karatista. Neviem.
Ha, tu sú stopy psov alebo vlkov. Idem ho stopovať. Tadiaľ to viedli tie stopy. Chodí sem veľa psíčkárov, pustia psa, a ten beha voľne a potom žerú tie srnky z kapate, alebo čo to tam je, z kapacínu. Pneumatika vyhodená do prírody. Tu je plast. Dobre, idem pozrieť môj peň, kde si robím vždycky prestávku. To niekde sú. Tuto mi rastla jedna marhula, chodil som ju polievať a keď som potom pár dní bola taká horúčavá, bolo mi zle, tak som ju nešiel poliať. Mala takých 10 cm, tak mi potom uschla. Nemôžem v takých horúčavách chodiť polievať. Tu sú tie moje pne, tu si robím prestávky. Idem sa pozrieť na lebku kozy. Indiáni to sem dali. Alebo Kamzik gajarský. Tak, dobre. Lepka je natočená. Môžeme pokračovať. Tam sú tie pne. Už ledva dýcham. No. Môžeme ísť naspäť. Ciga rastie. Toto je veľmi zaujímavé takéto video, že? Určite vás to baví sledovať. Ja som taký známy youtuber. Mám tu na YouTube. A už som vonku. Odtiaľto. Z tohoto cestičky. Ešte prejdem, tuším, hen tam. A pôjdem sa pozrieť na strelnicu. Toto už nie je zaujímavé. Dobre, idem to zastaviť. Je ten cuplík. Aha, tuto, už ho vidím.